Ilustrovaná ústava Slovenskej republiky hovorí o tom, ako žiť, na akých hodnotách stojí naša spoločnosť, aké máme práva a povinnosti v tejto krajine a atraktívnou formou vlastne všetky tieto témy približuje ľuďom. To bol dôvod, prečo som sa bol pozvaný. Takže zdravím všetkých. Sme radi, že sme tu dneska v Žiline na literárnom festivale. Tak som to správne povedal, myslím, že je to ono. Sme veľmi radi, že tu môžeme vystúpiť s kapelou Valer Miko Trio, našim klavírnym triom. A je to úžasný pocit hrať medzi knihami, jednak kvôli tomu, že knihy sú zdrojom múdrosti a jednak kvôli tomu, že knihy sú jedny z najlepších akustických materiálov, takže sa na koncert veľmi, veľmi tešíme.